V stredu 1. júla sa zišli poslanci mestského zastupiteľstva na pracovnom stretnutí v areáli Holíckeho zámku. Spolu s predstaviteľmi vedenia mesta sa zúčastnili na kontrolnom dni objektu tzv. Tabačiarne. Sprevádzaný zástupcom dodávateľa, ako aj za prítomnosti stavebného dozoru, si prezreli vnútorné priestory i exteriéry práve rekonštruovaného objektu. 13. apríla tohto roku po Veľkej noci sme odovzdali objekt tabačiarne ako stavenisko víťaznému uchádzačovi dodávateľovi realizácie tejto rekonštrukcie v spoločnosti Hunt BA akciová spoločnosť. Potreboval som, aby sa sem poslanci a poslankyne mestského zastupiteľstva, pokiaľ im čas dovolí, my sme sa na ostatnom zastupiteľstve dohodli na tomto termíne v stredu o 16. hodine, aby sa tu zastavili a aby sme si urobili spolu aj so zodpovedným stavebným vedúcim, pánom Richmanom, ktorý je zhodou okolností z Holíča, aby sme si urobili takú exkurziu, pracovnú exkurziu po objekte tabačiarne. Čiže každý jeden divák mal možnosť vidieť, v akom stave to už teraz vyzerá, lebo pred tými 2,5 mesiacami to bolo o niečom inšom. Potrhané, základ dobre nesedel, statika už nebola taká, akú sme predpokladali, alebo aká bola vypočítaná a zakomponovaná do projektovej dokumentácie pred vyše tých 6 či 7 rokov. Takže tí, ktorí sú tu prvý raz, tak vidia, že je tu ešte roboty, ako sa ľudovo hovorí, ako na kostole, ale my, čo sem chodievame každý týždeň, tak vidíme, ako to všetko pekne ľudovo povedané ocípa. A hlavne som chcel poukazovať jednotlivým našim poslancom mestského zastupiteľstva a zároveň aj divákovi našej káblovky to dispozičné riešenie, čo by kde malo byť. Áno, to som rád, lebo nie všetci sa sem môžu dostať. Bohužiaľ, je to teraz zavreté, tak ako som deklaroval pred pár mesiacami, bude tu stavebný režim, lebo je tu stavenisko, čiže musíme dbať aj na bezpečnosť. Takže z toho dôvodu sú teraz obmedzené návštevy ako do zámku, tak samozrejme aj do samého areálu staveniska to proste nejde. Tak aj z tohto dôvodu bola urobená táto dnešná pracovná exkurzia. Rekonštrukcia tejto časti Holíckeho zámku je jedinečná aj v tom, že ide o národnú kultúrnu pamiatku, z ktorých obnovou v podobnom rozsahu u nás nemáme zatiaľ veľa skúseností. Na Slovensku sa toho až tak veľmi veľa nezrekonštruovalo, respektíve veľmi veľa objektov podobných tomuto sa nechalo dojsť až pomaly do mortality. Áno. A potom začínať odznovu je veľmi zložité. Ale v tomto prípade aj tá kooperácia a ten pracovný dialog spolu s Krajským pamiatkovým úradom je na maximálne konštruktívnej úrovni. A myslím si, že aj tá projektová dokumentácia žiadna nie je úplne 100% ideálna, ale má tú svoju kvalitu a dá sa podľa nej fungovať. Viacej tých položiek, ktoré nám teraz vygeneroval život, neboli predmetom samotnej projektovej dokumentácie, ktorá bola zase schvaľovacím procesom odobrená na príslušnom platobnom orgáne, v tomto prípade regionálneho operačného programu. A tento maximálne multifunkčný objekt musíme aj určitým interiérovým vybavením ešte doladiť. V objekte by malo vzniknúť kultúrne centrum s kapacitou 250 až 300 ľudí s príslušným zázemím. Budú sa tu konať najmä kultúrno-spoločenské podujatia organizované mestom Holíč i ostatnými inštitúciami, klubmi a organizáciami. Priestory budú vhodné aj ako sobášna miestnosť na konanie konferencií, seminárov či workshopov. Potrebujeme tu, čo sa týka občianskych sobášov, taký ten relevantný alebo adekvátny kus nábytku, ktorý by mal, zase hovorím v úvodzovkách, slúžiť ako taký ten sobášny katafalk. Ano? Musíme tu dorobiť pódium, ano? Lebo tento priestor musí alternovať aj kultúrny dom. Ono sa nezdá, ale to sú 5 či 10 tisícové čiastky jedna k druhej a ono to vychádza ešte okolo asi 100 000 eur v tom maximálnom
by som povedal, rozmere, alebo v tej maximálnej konfigurácii sem ešte naliať. Jednoznačne nebolo myslené na ozvučenie kvalitné. Čiže to viem, že vychádza okolo nejakých 15 000 eur. To sú otázky, ktoré budeme riešiť v nasledujúcich mesiacoch. To sú veci, ako hovorím, ktoré sa objavili teraz a ktoré ani ten sebelepší projektant nebol schopný až do takého podrobného rozmeru doladiť. Predpokladáte, že ten termín dokončenia odovzdania celého objektu zrekonštruovaného do užívania bude ešte v tomto roku tak, ako bolo predčasom deklarované? O tom nejdem ani debatovať. Všetko bude OK, aby sa tu neišlo.